Cievna mozgová príhoda podľa príčiny môže byť ischemická, hemoragická alebo krvácavá. A potom máme ešte jeden typ, kedy hovoríme o tzv. Nedokonanej cievne mozgovej príhode a je to transitorný ischemický atak, kedy vlastne dôjde len k čiastočnému nedokrveniu mozgu. Najčastejšie vzniká napríklad pri fibrilácii predsieni v dôsledku toho, že sa uvoľní krvná zrazenina z postihnutej predsiene a upchá mozgovú cievu a následne dôjde k nedokrveniu, neokysličeniu postihnutej oblasti mozgu, ktorá táto cieva zásobuje. Najčastejšími príčinami môže byť upchatie zrazeninou krvnou alebo to môže byť dôsledku kornatenia ciev, ktorý hovoríme o ateroskleróze, kedy tá cieva sa postupne zužuje, až sa úplne tým kornatením upchá a dôjde k tej ischemickej cievnej mozgovej príhode. Pri hemoragickej cievnej mozgovej príhode alebo krvácavej cievnej mozgovej príhode najčastejšími príčinami býva práve zle liečený, neliečený, vysoký krvný tlak. Potom to môže byť porucha zrážanlivosti. U pacientov s fibriláciou predsieni, ak sú tzv. Prevarfarinizovaní, čiže majú zníženú krvnú zrážanlivosť, alebo je to nediagnostikovaná aneurizma, respektíve výduť mozgovej cievy. Vtedy vlastne dochádza, že praskne cieva a krv zaleje dané okolie v mozgu. Pri transitornom ischemickom ataku dochádza len k čiastočnému uzavretiu cievy a podľa toho vyzerajú aj tie príznaky. Ten pacient môže pociťovať bolesti hlavy, pocit na zvracanie až zvracanie, točí sa mu hlava, môže mať pocit, že sa mu zle rozpráva, alebo môže mať pocit slabosti jednej časti polovice tela. Pri ischemickej cievnej mozgovej príhode tie symptómy vyzerajú nasledovne. Bývajú poruchy reči, bývajú pocit slabosti jednej polovice tela, či už ľavej alebo pravej. Môže byť sťažené dýchanie, môže byť dvojité videnie. Pri hemoragickej alebo krvácavej cievnej mozgovej príhode musím zdôrazniť, že táto prebieha oveľa búrlivejšie ako predchádzajúce dve, ktoré som spomínala. A tam častokrát dôjde hneď k bezvedomiu pacienta alebo mu môže predchádzať silná bolesť hlavy a zvracanie. Pri všetkých troch cievnych mozgových príhodách, či už dokonaných alebo nedokonaných, pacient jednoznačne patrí čo najrýchlejšie do nemocnice.